Po dvojročnej koronovej prestávke sa do Hodruše vrátila mimoriadne obľúbená akcia Pečieme dobré koláče. Vyše 20 druhov sme narátali, väčšinou sladkých, ale aj slaných koláčov, ktoré napiekli domáci, teda súťažiaci. Zúčastniť sa môže kdokoľvek. Môžu sa deti zúčastniť, môžu sa dospelí, môžu sa mladé dievčatá, mladí chlapci, kdokoľvek. Tak ako by sme čakali, väčšinou pečú ženy a dievčatá, ale najdu sa aj chlapi. Kým v minulosti prispievali do tejto súťaže tradične dvaja chlapi, pán Trenčan a pán Romanec, tento rok svoj koláčik doniesol len pán Romanec. Prispel svojim koláčikom už po štvrtýkrát. Čo ste dneska piekli? Alebo čo ste na dnes upiekli? Jablkový obrátený. Fíha, a minulý rok, alebo teda naposledy ste piekli čo, pamätáte si? Naposledy to boli florentinky. Teda, a čo vás inšpirovalo k dnešnému výberu? No, taká, čo ja viem, ani neviem. Ste si povedali, že jablčka? Bolo taký strašne náročný. A čo ste piekli? Piškoty v čokoláde. Bolo tam nejaké prekvapenie vo vnútri? Nie. Nie? A kto vám pomáhal? Mamina s tatinom. Čiže ste piekli celá rodina? Áno. Bola to zábava? Mhm. Čo ste piekli na toto podujatie? Štedrák. Štedrák. A prezradíte nám váš recept? No, môžem. Je to z kila múky, je to polohrubá múka, kysnuté cesto, budú tam vajíčka, cukor, sol, droždie. No a potom, keď cesto nakysne, vyválka sa tenko, do toho sa dá navrch mak, potom znovu cesto, orechy, znovu cesto a navrch sa potom dá zdobí lekvár a tvaroch. A takýchto receptov na tejto akcii by sme určite zohnali desiatky. Ak by ste si ale mysleli, že zasadla odborná porota a degustovala a hodnotila najlepší výtvor, mýlili by ste sa. My to nerobíme ako, že kto vyhrá. Proste každý, kto sa zúčastní, dostane nejakú odmenu malú. A odmenou bola nakoniec degustácia sladkých výtvorov nielen súťažiacich navzájom, ale aj všetkých prítomných. Neskôr sa podával guláš, no a o duševnú pohodu sa postaral nielen DJ Ferko Danko, ale aj miestny súbor Senior a deti z detského folklórneho súboru Úsmev.